Nachádzame sa momentálne na Expe 2019, kde sa okrem iného nachádza aj stan Slovakiana. Slovakiana je vlastne taký webový portál, ktorý sprístupňuje širokej verejnosti výsledky digitalizácie a kultúrneho dedičstva. A v jednom mieste tak môžete nájsť objekty, muzeálne objekty alebo rôzne typy objektov a partnerských inštitúcií. Nájdeme tu objekty Slovenského národného múzea, Slovenskej národnej galérie, Pamiatkového úradu Slovenska a mnoho iných partnerov. V tomto stánku môžete nájsť rôzne virtuálne prehliadky, virtuálne exkurzie, rôzne hry, čo boli použité a inovatívne nové technológie. Asi myslím, že tieto hry majú aj veľký potenciál v nejakom edukačnom procese na školách. Je to vlastne spôsob alebo možnosť, ako prezentovať kultúrne dedičstvo takouto novou, modernou formou a takou formou, aká prináleží 21. storočiu.